Takže vítajte opäť na kanáli Frogtech Tips. Dneska tu mám pre vás takýto Air Duster elektronický, celkom príjemný na dotyk, dobrej kvality, s 3 nasadkami. Prišlo to ešte s takými kefičkami, môžete pozrieť v unboxing videu, ktoré príde, a volá sa Solaire a je to model X7. A je to veľmi zaujímavý prístroj, silný a fakt to má turbo otáčky. Ak si dobre pamätám, tak až to je nejakých 150 km za hodinu vietor to dokáže spraviť silu. Je to fakt sila. No, v mojom unboxing videu uvidíte moju prvú reakciu. Takže nepremeškajte to video, určite ho vyhľadajte na mojom kanáli. No a pozrite sa, je to jednoduché. Jednoducho to zapnete jedným tlačítkom. Tu vám začnú svietiť diodky. Všetky 3 znamená, že to je na plnej sile. To chceme. Má to potom ešte stredný a úplne pomalý mod. Dole je koľko máme nabitú baterku. A vlastne takto to funguje. Je to trošku hlučné, ale je to sila. No, veď pozerajte na to. No, čo poviete? No je to také zlé, nie? Na vyčistenie počítačov a akýchkoľvek iných zaprašených miestností. Je to perfektná vec, nie? Čo? Však pozri do popisku a nájdeš viac o tom. Tak, nezabudnite dať aj like, subscribe, odber, čokoľvek tam. A tak čaute!